Náš chlebík by mal vydržať tie 3 dni úplne v pohode v domácnosti, pokiaľ je správne ošetrený. Ak si chlebík kúpime teplý, taký ako je v tejto chvíli dnes vypečený pred možno 3 alebo 4 hodinami, a zoberieme ho a dáme ho, strčíme ho na tej predajni, našej predajni do igelitovej tašky a nesieme ho v aute možno pol hodinu alebo hodinu domov, tak sme mu urobili zlé. Poškodili sme si to, že ten chlebík stále pracuje, neustále pracuje, vyparuje sa z neho voda, dostáva chuťové vlastnosti. Ak si ho zapárime už v igelitke, tak doma dostaneme takú zvláštnu chuť, ako keby ten chlebík bol taký vlhký alebo niečo sa mu stalo. To znamená, vychladnutý chlebík minimálne 6, 7, 8 hodín doniesť do svojho domova a tam s ním urobiť tak, že buď ho po odkorení si dáme do utierky lanovej, ale nie zase už takej použitej, by som povedal, vypranej viackrát, čistej, alebo kľudne si ho môžete dať do mikrotrenového sáčku, ale ten sáčok nie je dotvorený. I za cenu, že vám ten konček toho chlebíka stvrdne, nechá to voľne v sáčku položený v špajzi alebo kde ho mávate, ale otvorený, aby stále mohol dýchať, aby som mu mohol vymieňať ten vzduch. To je celé.